Večeradlo s matkou. Druhý deň. Duch pokoja. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Kráľovna pokoja 25.12.2016. Drahé deti, hriech vám bráni, aby ste sa úplne otvorili milosti a pokoju. Žiť pokoj znamená mať pokoj najprv vo svojich srdciach a byť úplne odovzdaný Bohu. Keď sa Ježiš po svojom zmrtvých staní zjavuje najbližším, prihovára sa im slovami: pokoj vám. Dobre vie, že našim srdciam, našim rodinám či komunitám chýba v tomto svete to najdôležitejšie – pokoj. Bez pokoja niet jednoty, niet lásky, a preto Spasiteľ prichádza k svojim verným práve s prianím pokoja, pretože on sám je pravý pokoj. To, čo ľudstvu bráni žiť v pokoji, je hriech. Keď hriech vládne v našich vzťahoch, manželstvách, rodinách, spoločenstvách, komunitách či národoch, nemôže v nich zavládnuť duch Ježiša Krista, duch pokoja. Ako málo si však svoje hriechy uvedomujeme a ešte menej sa z nich kajáme. Odpustiť? Prečo? Veď mám pravdu. Odprosiť? Zmieriť sa? Veď to ja som bol ukrivdený. Náš pokoj nás ale učí, že máme milovať nepriateľov a odpúšťať im, že máme radšej strpieť krivdu, ako sa s bratmi súdiť a sami krivdiť. Iba tak v našich vzťahoch zavládne pokoj. Vo svojich srdciach sa klaňame rôznym božikom, a to bez ohľadu na náš stav. Modloslužobníkmi sa vo svojich srdciach stávajú laici i kňazi, zasvetení, manželia, deti, štátnici, dôchodcovia, invalidi. Vo svojom srdci sa klaňame božikovi ega, mamony, práci, alkoholu, božikovi partnerskej lásky, rodičovskej lásky, vzdelania. Uctievame chrámy úspechu, výkonu, jedla, sexu, no pokoj nezískavame. Naopak, naše vzťahy sa rozpadajú ako domčeky z kariet. Prečo? Pretože odsúvame zdroj pokoja z centra svojho srdca, svojho záujmu kdesi na okraj. Naše mysle sú oklamané bez poznania skutočnej pravdy a naše city sú zranené zo sklamaní, z nesplnených očakávaní. Mária nám hovorí: milé deti, nemôžete uskutočniť pokoj, pokiaľ sa nezmierite s Ježišom. Preto vás pozývam na spoveď, aby sa Ježiš stal vašou pravdou a pokojom. Kráľovna pokoja 25. januára 1995. Prvou podmienkou pre získanie vnútorného pokoja je teda zmierenie sa s Bohom. Ježiš nedáva pokoj, ako ho dáva svet. Jeho pokoj neplynie z pominuteľných vecí, z uspokojených telesných žiadostí, z dostatku materiálnych dobier. Jeho pokoj prevyšuje všetko svetské a preto nezávisí od toho, čo človek má, čo vlastní a čo práve prežíva. Duch pokoja naplňa čisté srdcia, srdcia, v ktorých nevládne hriech, ale ktoré sú otvorené Bohu a vlastnej premene srdca. Človek, ktorom vládne Kristov pokoj, dokáže prijať aj utrpenia, straty a zrady v plnosti vnútorného pokoja, pretože všetko vo viere odovzdáva svojmu Bohu. Milé deti, ak nemáte pokoj, modlite sa a dosiahnete ho. Skrze vás a vaše modlitby pokoj začne prúdiť do sveta. Kráľovna pokoja 25. októbra 2001. Apoštoli prijali Kristov pokoj, aby mohli následne prijať všetko,
čo sa v ich životoch udeje. Prijali pokoj pánov s čistými nohami, pretože ich majster im ich počas poslednej večere umýl. Týmto gestom očistil ich duše od každého prachu, špiny a otvoril ich prúdeniu Božej milosti. Ak naše srdcia nie sú dostatočne očistené pravidelným umývaním vo sviatosti spovedi, nemôžeme očakávať, že v našich vzťahoch zavládne Pánov pokoj. Vo svätej spovedi je potrebné vyznať vlastné hriechy, nie obviňovať druhých a následne je nutné činiť pokánie za svoje očistenie, pretože hriech je spovedou síce zotretý, ale trest zaň ostáva. A kým je v našich životoch čo potrestať, situáciu využíva diabol, aby nás týral. Preto je potrebné konať skutky pokánia, prinášať modlitby, drobné obety, zadosť učinenia za odčinenie následkov svojich hriechov. Až tak sa človek stáva skutočne čistým a pripraveným prijať Kristovho ducha pokoja. Kráľovna pokoja 25.12.2017. Milé deti, modlite sa, nech vám Duch Svätý dá silu, aby ste sa stali ľuďmi pokoja a nádeje. Záverečná modlitba dňa. Duchu Svätý, spolu s Tvojou presvetou nevestou sa Ti klaniame v prítomnosti všetkých anielov a svätých a prosíme Ťa v mene Ježiša Krista, zostup na nás. Vylej na nás svoj pokoj, dar pravého obrátenia srdca. Chceme svojim životom svedčiť o Kristovom pokoji, vnášať ho do nepokoja tohto sveta. Len Ty nás môžeš učiniť nositeľmi Kristového pokoja v našich rodinách, spoločenstvách, vo svete, preto Ťa prosíme, naplň naše srdcia, pretvor nás pokojom, ktorý premáha všetko zlo, daruj nám svoju silu a obráť naše srdcia, aby sme vždy dokázali vzdorovať každému hriechu, ktorý ničí Tvoj pokoj. Ďakujeme Ti za všetko, čo nám dávaš, za to, že naplňaš naše srdcia svojou nehou a láskavosťou. Amen. Odporúčanie pomodliť sa slávnostný ruženec za dar pokoja. Amen.